Otvoríme si list Rímanom, 10. kapitolu. A prečítame niektoré úvodné verše z tejto kapitoly, ktorá nám dá aj námet na premýšľanie pred samotnou pamiatkou. List Rímanom, kapitola 10, čítam prvý 4 verše. Mene Pánovom. Bratia, záľuba môjho srdca a prosba k Bohu za Izrael je, aby boli spasení. Lebo im dávam svedectvo, že majú horlivosť Božiu alebo pre Boha, ale nie podľa pravého poznania. Lebo neznajúc spravodlivosti Božej a hľadajúc postaviť svoju vlastnú spravodlivosť, nepodriadili sa spravodlivosti Božej. Lebo koniec zákona je Kristus na spravodlivosť každému veriacemu. Toľko na teraz z tohto textu. Už nejakú dobu som premýšľal na tento kľúčový verš, ktorý je štvrtý, a tak niektoré myšlienky by som chcel predložiť všetkým nám. Toto je stredná kapitola v liste Rímanom, kde Pavel zameral svoju pozornosť výlučne na izraelský ľud, ktorý, ako tu píše, že hľadá síce Boha, ale nesprávnym spôsobom. Hľadá určitú spravodlivosť alebo zadosť učinenie Bohu, ale nesprávnym spôsobom. To, čo je krásne v tej prvej vete, hovorí, že bratia, záľuba môjho srdca je. Pavel ako Izraelita miloval svoj ľud. Miloval svojich bratov podľa tela. A z vlastnej skúsenosti ale videl, že nejdu tou správnou cestou. A tak sa mi snaží v mnohých svojich listoch, ale prednostne v týchto troch kapitolách vysvetliť, že vlastne iba viera v Ježiša Krista môže uspokojiť človeka a založiť ten vzťah so živým Bohom. Že to nie je iba plnenie tých prikázaní mechanicky, ktoré Pán Boh vo svojom zákone dal. A prosí Boha, aby boli spasení. Ale ďaká Bohu, že bolo mnohých misionárov, ktorí odchádzajú do rôznych krajín a prišli aj sem, lebo mali záľubu v tom, aby sme aj my boli spasení. A aj my evangelizujeme, aj tie piesne, ktoré sme spievali, mali ten nádych evanjelia, evangelizácie. Prečo? Lebo chceme, aby ľudia boli spasení. Sám Pavol, už citovaný v tom verši, úvodnom verši, ktorý bol prečítaný, tam práve hovorí, že Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení a poznali pravdu, prišli k poznaniu pravdy. Pravdy, ktorá človeka zbavuje otroctva hriechu, ale aj otroctva toho ľudského snaženia sa zapáčiť sa Bohu svojím spôsobom alebo svojou spravodlivosťou. A hovorí, vydávam im svedectvo, lebo svedčím, že majú horlivosť. Horlivosť za Boha, ale nie podľa pravého poznania. Keď o sebe píše a dáva svoje svedectvo, tak v liste Galaťanom, kde spracúváva podobnú tematiku alebo problematiku, tak hovorí o sebe takto. Lebo veď ste počuli o mojom živote a čo som kedysi robil v židovstve, že som nadmieru prenasledoval cirkev Božiu a hubil som ju a predčil som v židovstve mnohých vrstovníkov vo svojom rode súc väčším horlivcom a teraz vysvetľuje za podania svojich otcov. Byť horlivcom za podanie svojich otcov.
tom, čom bol vychovávaný, vyučený, ako sa má pridržať zákona. Ale všetko bolo v domene alebo oblasti len toho nejakého vonkajšieho prevedenia. Treba prinášanie obetí, no tak verne to robili, väčšina z nich prinášali obete, ale bez pravého poznania zmyslu prinášania obetí, prečo vlastne prinášame tie obete. Tak na Veľkú noc bol baránok, tak priniesli baránka, lebo takto bol príkaz. Mali slávnosti, ako aj u nás bývajú všelijaké náboženské sviatky, kirvaj, ako to hovoria po nemecky, tak to je sviatok zasvetenia cirkvi alebo cirkevného domu. Tak sa to urobí podľa toho, ako je to zvykom, ako je to podaním starších generácií. No, do tohto kolobehu môžeme sa aj my dostať. Ak sa treba aj samotná pamiatka stane len zvykom bez pravého chápania a poznania jej zmyslu. Pavel takto seba vidí po obrátení, po tom, čo bol osvietený. Tu potom pokračovanie, a to som citoval Galatianom, prvá kapitola. Ale keď sa zalúbilo Bohu, ktorý ma ešte kedysi dávno oddelil od života mojej matky a povolal svojou milosťou zjaviť vo mne svojho syna, aby som ho, teda jeho, zvestoval medzi pohanmi. Išlo pravé poznanie Božieho syna, ktorý prišiel k svojim, ktorý sa zjavil ako od Boha poslaný, ktorého výroky sa nepretržite opakovali. Prišiel som konať vôľu toho, ktorý ma poslal. A namiesto, aby otvorili svoje srdcia, teda Židia, aby sa započúvali, čo ten učiteľ z Galileje im hovorí, čo hovoria tie znamenia a divy, ktoré koná, čo znamenajú aj tie slova, ktoré povedal, povedané vám bolo, ale ja vám hovorím, keď dával pravý zmysel tým prikázaniam zo starej zmluvy. Na toto už boli hluchí. Nemali toto poznanie, osobné poznanie Boha. Sám Pavel raz vo svojom svedectve hovorí, keď tiež hovorí o tejto svojej horlivosti, myslel som, že slúžim Bohu, keď prenasledujem cirkev. Myslel som. Ale nemal to pravé poznanie Boha, Otca, ktorý poslal svojho syna. A tak rád by im pomohol, tak rád by im vtlačil tieto pravdy do ich srdca, aby videli, kto Ježiš Kristus je. Aby videli starozmluvné obrazy, treba aj v tých obetiach, aby videli Božieho syna. Aby pochopili, že on prišiel, aby prednostne spasil ich, Židov. Ale týmto bola myseľ zastretá. Obávam sa, že aj v súčasnom takzvanom kresťanskom svete ľudia sa uspokojujú vykonávaním určitých úkonov, určitých zvykov, určitých sviatkov, až že tým Pán Boh bude spokojný. Jediný, kto uspokojil Pána Boha, toho spravodlivého a svätého, je práve jeho syn, Ježiš Kristus, o ktorom prehlásil, toto je môj milovaný syn. Čo je to spravodlivé pred Bohom v tejto súvislosti, v tomto kontexte? Ten štvrtý kľúčový verš je taký významný. Lebo koniec zákona je Kristus na spravodlivosť každému veriacemu. To slovo koniec má širší význam. Po grécky je to telos, budeme pomaly Gréci, toľko tých slov opakujeme po grécky, ale je významné, pretože má širší význam, lebo my keď povieme koniec, finito. Ale čo za tým stojí? Dosiahnutie cieľa. Kristus je dosiahnutím cieľa. Kristus je zároveň aj tým cieľom.
Kristus je ukončením. To slovo telos znamená aj ukončenie. Nielen v tom zmysle, že koniec a nič ďalej, ale ukončenie niečoho. A keď vám poviem tie dva výroky, ktoré vyšli z úst pána Ježiša, tak pochopíme. V 17. kapitole Jánovho evanjelia hovorí: Oče, dielo, ktoré si mi dal, aby som konal, som vykonal. Telos je ukončené. A na Golgotskom kríži hlasite zvolal: dokonané je. Kristus dokonal dielo, ktoré mu Otec zveril. A ktoré to je dielo, samozrejme, vieme, poznáme, že je to dielo spásy. A jedine vierou v Ježiša Krista a v to jeho dielo človek môže spoznať Boha a prijať od Boha odpustenie a večný život. Kristus je ukončením toho diela, ktoré Pán Boh postavil pred založením sveta, ktoré cez stáročia, cez ústa prorokov oznamoval do mnohých detailov, do chvíle, keď prišla plnosť času a Kristus prišiel na túto zem, Syn Boží, aby splnil vôľu svojho Otca. A tak rád čítam a citujem tú 10. kapitolu listu Židom, kde písateľ hovorí alebo odhaľuje nám ten rozhovor medzi Otcom a Synom, keď vstupuje do sveta. Oče, alebo Bože, ó Bože, idem, aby som plnil Tvoju vôľu. Nemal si v záľubu v opakovaní tých zábytných obetí, ale ustrojil si mi telo. Pripravil si mi telo. A tak idem. Idem, aby som konal to Tvoje dielo. Idem, aby som plnil a splnil tú Tvoju vôľu. A v liste Kološanom, 2. kapitole, máme niečo zvláštne, zaujímavé, zapísané, ktoré práve je spojené s tým Kristovým príchodom v ľudskom tele, kde od 13. verša hovorí, alebo píše Pavel takto, Kološanom 2.13. I vás, ktorí ste boli mŕtvi v hriechoch a v neobrezanosti svojho tela, spolu oživil s ním, tu píše darujúc, presnejšie odpustiac vám z milosti všetky hriechy. A teraz, vymažujúc písmo napísané proti nám, záležajúce v rôznych nariadeniach, ktoré bolo proti nám, a vzal ho z prostredku, pribijúc ho na kríž a odzbrojac kniežatstva a vrchnosti, zrejme temnosti, vystavil ich verejne na odiv, víťazosláviac nad nimi. Nebudem celý ten text rozoberať, ale k tomuto, že Pán Boh nás oživil, lebo to začína od 12. verša, Boh, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, i vás, ktorý vás, no veriaci v Krista, oživil, odpustil vám z milosti vaše hriechy a vymazal písmo napísané proti nám. Zase písmo, dlžobný úpis. V účtovníctve máme zoznam, kde sa zapisujú dlhy. A tých dlhov bolo toľko veľa, že nikto z nás ich nemohol sa zbaviť. Oslobodiť, tie nás ťažili. Teraz hovoríme aj o dlžobe, ako si nám aj tento text tomu pasuje. Sme dlžní, ste voľa komu dlžní. Môžete na pokoji spávať. Hriešník nemá pokoj, o ktorom sme spievali, aj keď si namýšľa, že ho má. Nemá pokoj vo svojom srdci. V konečnom dôsledku nevie, čo bude s ním po smrti. Či ignoruje biblické učenie, alebo neignoruje, ale vie, že po smrti niečo jestvuje. A tak nemôže byť hriešník na pokoji, lebo má na rováši, to som vám nedávno vysvetľoval a ukazoval, čo je rováš, má na rováši veľa tých čiarok. Ale prišiel Kristus, poverený od Otca, aby ten náš rováš zaplatil.
aby ho zmazal. Tu je to slovo zmazať, vytrieť. Zase si porovnajte slovenské preklady, budete mať ucelený pohľad. Kde a ako sa to stalo? Vtedy, keď Krista povesil, alebo dovolil, aby bol povesený na Golgotský kríž. Peter to vysvetľuje, že on vyniesol všetky naše hriechy na drevo. Zrejme myslí sa na kríž. A stal sa kliatbou, zlorečený. Ale práve preto, že tú kliatbu a zlorečenstvo zobral na seba, dal nám možnosť, aby sme my z toho boli zbavení, vyslobodení, aby ten súpis dlžobný bol zmazaný krvou svätého Božieho baránka. A tak, keď máme túto pamiatku, tak si môžeme aj z tohto zorného uhla sledovať osobu Ježiša Krista a jeho dielo. Hovorí, že odzbrojil kniežatstvá a vrchnosti. Zrejme sa to vzťahuje na sily temna. Diabol, ktorý mal argumenty v ruke. Aha, Vlado to urobil, Miro to urobil. To sú takí a onakí hriešnici, veď on je žalobník bratov, tak si čítame. Ale Boh povie, ten dlžobný súpis Vlada aj z Mira zo všetkých nás je zmazaný. Dlh je vyrovnaný. Prečo? No lebo aj Vlado, aj Miro, aj my ostatní sme uverili, že Ježiš zomrel na našom mieste na Golgotskom kríži. Keď do posledného punktíka splnil požiadavky Božieho zákona. A ten je tiež v liste Rimanom zapísaný to v jednovetou 6.23. Odplata za hriech je smrť. Urobil Kristus hriech? V jeho ústach nebol nájdený lsti, nepoznal hriech, ale Boh ho urobil hriechom. A on spravodlivý zaplatil naše viny, viny nespravodlivých. A tak sme získali Božie ospravedlnenie. Božie ospravedlnenie. Odpustenie hriechov. Tam v tom liste Kolosanom, myslím, že som si tu poznačil aj nový preklad, prečítame z nového. Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi v previneniach, neobriezke svojho tela, oživil a odpustil nám všetky naše previnenia, keď vymazal dlžobný úpis, ktorý svojimi nariadeniami svedčil proti nám. Všetky naše prestúpenia svedčili proti nám a nemali sme šancu až do momentu, keď sme uverili, že Ježiš Kristus zobral na seba všetky naše hriechy. A preto keď slávime pamiatku jeho smrti, pripomíname si na tieto fakty, na tieto skutočnosti a hlboko dojatý s tým všetkým mu úprimne ďakujeme, ako to v prvej kapitole listu Kolosanom hovorí, ďakujúc Otcovi, ktorý nás učinil schopnými k podielu na lose svätých vo svetle. On nás urobil schopných. Ako? No tak, že vymazal ten dlžobný súpis. A mohol ho vymazať preto, že všetok hriech odsúdil na svojom synovi. A tak Ježiš Kristus je ukončením zákona všetkých požiadavok, ktoré platili pre izraelský ľud. Nezrušil zákon. Ale zákon nemá tú platnosť, ktorú mal v tej starej dobe. My už viacej nie sme pod zákonom, ale sme z viery Ježiša Krista, z viery pristupujeme aj k tejto pamiatke, aby sme ho oslavovali, chválili a vyvyšovali. Amen.
krížom zostávam rád. Vplyv sveta sem nepreniká. Strach, bolesť i žiaľ sa neznámym stal, keď v slzách na kríž pozerám. Klince nedržali na kríži, ťa viem. Ani ľudská zloba môj ťa držal hriech. Klince nedržali na kríži, ťa viem. Iba z veľkej lásky ku mne si tam šiel. Golgota, Golgota.